Ahojte. Tak, táto drevená chata je gratis pre vaše detičky v našej dnešnej ponuke. Tak sleduj toto video ďalej. Dnes vám predstavíme chatu na Zemplínskej šírave v stredisku Kamenec. Chata pozostáva z dvoch podlaží. Na prízemí sa nachádza denná časť stvorená obývacou izbou prepojenou s kuchynským kútom, kúpeľňou a samostatným WC. Obývacia izba je plne vybavená a jej súčasťou je aj krb, vďaka ktorému je možné chatu využívať celoročne. Na poschodí sa nachádza nočná časť, ktorá pozostáva z 3 izieb. Celkovo chata vie ubytovať až 12 ľudí. Chata je ďalej vybavená klimatizáciou pre spríjemnenie letných horúcich dní. Pre vstupom do chaty sa nachádza vonkajšia zateplená terasa, ktorá ponúka priestor na rodinné posedenie či oslavy za každého počasia. Pozemok je o výmere 500 m2 a je kompletne upravený. Zámková dlažba disponuje dostatkom parkovacieho miesta pre niekoľko aut. Vstup na pozemok je cez elektrickú bránu. Trávnatá časť pozemku je vybavená detským ihriskom s prelieskami. Nový majiteľ určite ocení aj drevený domček, ktorý slúži ako priestor na odkladanie záhradnej techniky. Chata svojou polohou blízko motela Kamenec je vhodná aj ako investičná príležitosť na prenájom. Vďaka svojej kapacite je ideálna pre rodiny s deťmi, nakoľko sa nachádza v tichom prostredí a prináša zaujímavý príjem z prenájmu. Lokalita Kamenec patrí medzi najnavštevovanejšie lokality Zemplínskej šíravy a určite stojí za to, má tu svoju nehnuteľnosť. Moje meno je Erik Bednár a ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a rád vám túto chatu ukážem. Prajem vám ešte pekný deň.